Dobrý deň prajem, vítam vás pri sledovaní tohto videa, ktoré sme pripravili v rámci vzdelávacieho programu Podnikový kontroling a MS Excel. V tomto videu riešime tretí prípad a to je, že chceme, dajme tomu, sledovať ľubovoľne nejaký interval hodnot. To znamená, napríklad môžeme sledovať tento od 6.1.2015 do 14.1.2015 môžeme sledovať takýto interval alebo takýto interval. To znamená, že nepoznáme ani, nie je fixný ani začiatok, ani koniec datovej oblasti, ktorú budeme analyzovať. Je premenlivý a chceme to stále zmeniť. Takže prvá vec, čo urobíme, je tu, že ten dátum od bude dátum, ktorý vieme vybrať. To znamená, niekto povie, že chceme od 5. 1.2015 nejakých 3 dní sledovať. To znamená tieto dátumy a v týchto dátumoch budeme sledovať kurz českej koruny v tomto prípade. Takže tu by sme chceli mať pomocou nejakého nástroja, aby sme mohli vybrať tieto dátumy, ktoré máme k dispozícii. To znamená, môžeme cez uverenie dát vložiť tu nejaký zoznam, ale ten zoznam my vložíme trošku inak. Takže najprv vypočítame počet, toto sú pomocné výpočty a toto je tá naša štatistika. Takže prvá vec, čo vyriešime z pomocných je, že počet vyplnených riadkov. To znamená count if B8 až B1000 nech nám dá počet tých buniek, kedy je hodnota väčšia ako 0. 11 riadkov máme vyplnených, áno. A keď máme toto, tak vieme zoznam pomocou názvu uložiť. To znamená, že vytvoríme, zadefinujeme nejakú dynamickú oblasť dátumov pre vytvorenie tohto zoznamu. A tento zadefinujeme klasickým vzorce správca názvov. Dáme, že nové, dáme dátumy, zoznam. To dáme, že patrí do tohoto hárku. Samotnú oblasť zadefinujeme pomocou funkcie offset. Offset začiatok je tu jedenkrát bodka čiarka, druhý a tretíkrát bodka čiarka. To znamená, ostávame v tomto stĺpci a od tejto bunky až dĺžka tej oblasti bude 11, to čo sme vypočítali, a ostávame v tom samotnom stĺpci, takže podkočiarka jednotka, konec zatvorky oka. Takže zadefinovali sme dátovú oblasť, dynamickú oblasť dát pre tvorbu zoznamu. A keď toto máme, až teraz ideme tu vložiť ten zoznam. Ideme na údaje, overenie údajov, klikneme a tam je overenie údajov, ešte raz klikneme a otvorí sa dialogové okno a tam dáme, že zoznam, keď vyberieme to povoliť, to je akákoľvek hodnota a otvoríme tento zoznam a tam je, že zoznam. Vyberieme zoznam a dáme zdroj. Zdroj, keby sme klasicky chceli, tak by sme klikli tu, ale my dáme F3 a vyberieme ten
názov, dátumy, zoznam, ktorý sme pre tento zoznam vytvorili a dáme, že OK. V tomto momente máme tu zoznam, môžeme vyberať z tých dátumov, ktoré tu sú. Napríklad vyberieme, že od 5.1.2015 budeme sledovať. Už keď máme tento určený, tak že odkedy chceme sledovať od tohto dátumu a ďalej toto dáme, že 8 dní budeme sledovať. To znamená, že odtiaľ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toto bude tá naša oblasť od 5. do 14. 1. Keď sme dali od 5. 8 dní budeme sledovať. Ďalšia vec, ktorú urobíme, je, že číslo riadku tohto dátumu od aké je číslo. To znamená tú dvojku, aby sme tu našli. A to sme hovorili, že riešime pomocou funkcie match. Sa rovná čo hľadáme. Hľadáme túto hodnotu, tento dátum a kde hľadáme bodku čiarka v tomto stĺpci B8 až B1000 a chceme prísnu hodnotu 0. To znamená, nám dá číslo tohto riadku, kde je tento dátum. A tento je v tejto tabuľky na druhom mieste, to je číslo 2. Dobre. Ďalej vypočítame počet vynechaných riadkov. Počet vynechaných riadkov. Koľko riadkov vynechávame? Keď sme dali 5.1., to znamená, že 1 sme vynechali. A tento sa rovná, vynechaných riadkov sa rovná tento počet číslo riadkov, od ktorých chceme začať, minus 1. Ano, to znamená, že jeden riadok sme nechali. Keď máme tento, potom vypočítame dátum do. A to je sa rovná do. Je toto číslo, ktoré sme nechali, plus 8. To znamená, číslo riadku do, to sme hovorili, že to bude do tohoto 14. Tam je číslo riadku tohto dátumu, je v tejto tabuľke 9. Keď máme tieto, tak už môžeme zadefinovať oblasť, dynamickú oblasť pre dátumov a dynamickú oblasť pre údajov. Takže ideme na definovanie názvov, správca názvov. Dáme, že nové, dáme, že dátumy a dáme, že dynamický graf 3, aby sme vedeli, že k tomuto hárku to je. A tu ešte vyberieme, že je rozsah tento hárok. A zadefinujeme tento rozsah. Sa rovná offset. Keď sme v dátumoch, tak začiatok tej oblasti budúcej je tu, koľko riadkov vynecháme. To sme vypočítali tu, počet vynechaných riadkov. Potom dvakrát bodko čiarka, lebo nechneme v stĺpcoch doľava doprava. Potom dáme, že dĺžka, aká bude tej oblasti. Dĺžka bude týchto 8, koľko my sledujeme, bodko čiarka jednotka, lebo v tom istom stĺpci ostávame. OK. Ďalej dáme, že nové. Dáme, že názov údaje.
DG3, dynamický graf 3 a takisto rozsah v tom istom hárku a zadefinujeme rovná sa offset. Teraz bude začiatok tu, stĺpec C, ten prvý kurz. Bodkočiarka, vynecháme tento počet, čo sme vypočítali, bodkočiarka a výška tej oblasti bude toto, čo sme dali, že koľko chceme sledovať a bodkočiarka jednotka, lebo chceme v tom istom stĺpci ostať. OK. Takže máme zadefinované aj oblasti, dynamické oblasti dátumov aj údajov. Keď toto máme, tak už ideme počítať tieto štatistiky. Prvé je dátum do. Dátum do musíme vyčísliť na základe jeho čísla. Číslo riadku do. To sme vypočítali. A teraz pomocou indexu, funkcie index, áno, chceme v pole, to znamená, kde by sme mali hľadať v tomto stĺpci, kde sú dátumy. A to je B8 až B1000. Aké číslo riadku? Číslo riadku dátumu do 9 a číslo stĺpca jednotka, to znamená ten istý stĺpec. Takto nám dal toto číslo a už pomocou podmieneného formátu vieme, že táto je naša oblasť. Keď dáme 9, tak tá oblasť sa predĺžila až do 15. Keď dáme 5, tak sa skrátila od 5. do 9. To znamená, že toto funguje a teraz vypočítame max, na priemer rýchlo. To sa rovná max, z čoho už sme oblasť zadefinovali, to znamená, že ideme rovno na F3 a tam vyberieme údaje DG3, to čo sme naposledy zadefinovali, že max z tohoto nám nech dá. To znamená, že nie. OK. Takže máme tu štatistiku. Ideme na graf, takže vložíme graf nejaký prázdny, čiarkový. Tento graf vyplníme, klikneme na pravé tlačítko, zdroje údajov, pridať. Dáme najprv kurz a jeho hodnoty rádu dáme cez F3 a klikneme tam na údaje DG3, ktoré sme zadefinovali pre tento hárok. Ďalej dáme, že pridať, dáme max a hodnoty tohto sú tento stĺpec. OK. Ďalej dáme, že pridať min a jeho hodnoty rádu budú tento stĺpec a dáme, že pridať priemer a jeho hodnoty budú ten posledný stĺpec. OK. Označenie vodorovnej osy upraviť dáme a dáme rozsah označenia tejto osy pomocou F3 a vyberieme dátumy DG3. Áno, oblasť, ktorú sme zadefinovali pre dátumy. Toľko to k dynamickým grafom a dynamickým výpočtom. Toto kapitolu by sme týmto uzavreli. Ďakujem za pozornosť. Svoje názory, námety, kritiky môžete vyjadriť
formou komentárov, lajkov, dislajkov. Ďakujem za pozornosť.